Daj, ja pôjdem rovno za ním skázeho. Si meká. Idem ja. Prosím vás za ten autobus. Prosím vás za ten autobus naozaj ide, lebo on tu nie je napísaný nikde. Prosím? Ten autobus určite ide, lebo tu nikde nie je napísaný. Ako to nie je napísané? To je 10:07 večer. Ja myslím, že 11:50 teda už je viac, nie? Ako je viac? Aha. Nemôže byť. Nepasujú normy, čo? Nepasujú normy, 3/4 na 11. No, ide na 11 a to je 10:47 a tu je 10:07. Aha. Pred 40 minútami vy ste čo more? Homo sapiens. Dobre, hlavne druhá sa slovom sa to mýva. No nevadí. To bude video. Koľko dojde, ale že tento ide 10:07. To fakt? Veď povedala za to na auto. Druhý. A teraz to zistili. Tak dovidenia. To pamätal svoj. Tento ide 10:07, ale vedie 30 na 11, to je 10:47. Kameruje. Aj to chodí